Dnešným dňom sme slávnostne ukončili rekonštrukciu základnej školy Jozefa Horáka. Rekonštrukcia 3 budov začala v júni 2009 a bola ukončená, práce boli ukončené v septembri 2010. Prostriedky, ktoré sa preinvestovali, sú z štrukturálnych fondov Európskej únie, je to približne 1,1 milióna eur. Ďalej mesto prispelo čiastkou vyše 330 000 eur. Samotná škola zo svojho rozpočtu a z vlastných príjmov zainvestovala vo výške necelých 80 000 eur. Práce realizovala firma Kombín. Tie práce boli na vysokej profesionálnej a odbornej úrovni zrealizované, za čo patrí veľká vďaka uvedenej firme. Dozor stavebný zabezpečovalo mesto z vlastných prostriedkov a takisto spolupráca s mestom bola veľmi dobrá. Dovoľte, aby som vyslovil poďakovanie nášmu zriaďovateľovi, to je mesto Banská Štiavnica, zamestnancom, ktorí sa priamo z mestského úradu podieľali na rekonštrukcii, za zdarný priebeh samotnej rekonštrukcie. Chcem poďakovať všetkým, ktorí prispeli k rekonštrukcii, či už priamo manuálnou prácou, alebo nejakým iným spôsobom, že nás podporili. Chcem im vysloviť ešte raz veľkú vďaku. Najťažšie si myslím, že bolo vlastne urobenie podkrovia ako oceľovej konštrukcie a ako spomínal pán riaditeľ, zabezpečenie statiky celej budovy, aby sa nám nestal prípad školy, ktorá spadla na východe. Čo sa týka spolupráce, môžem povedať, že bola, dá sa povedať, že príkladná. Nebol žiadny problém v komunikácii. Pán riaditeľ tu strávil množstvo víkendov. Čo sa týka mesta a jeho zastupiteľov, problémy sme riešili promptne a myslím, že k spokojnosti obidvoch strán a hlavne obyvateľov. Ja by som chcel tu na tomto mieste skonštatovať, že sa osvedčilo, potvrdilo, že kroky, ktoré boli vynaložené smerom k reforme základného školstva v Štiavnici, boli kroky správne. Mnoho ľudí bolo proti tomu, boli tam veľmi ťažké rozhodnutia, rušiť školu a presúvať pracovné miesta nie je jednoduché rozhodnutie, ale toto vedenie mesta našlo silu k tomuto rozhodnutiu a vďaka tomuto rozhodnutiu dnes máme 2 školy základné, ktoré sú zrekonštruované, zmodernizované a vlastne usporíme toľko finančných prostriedkov, ktoré by boli zbytočne vynaložené, že môžeme tieto školy ďalej modernizovať, môžeme modernizovať materské škôlky, môžeme takisto zatepliť. Takže situácia spred 4 rokov, kedy nebolo na výplaty, 1,2 milióna korún chýbalo na výplaty, tak dneska vidíme úplne opačný extrém, vidíme krásne modernizované školy, ktoré sa môžu ďalej rozvíjať vďaka dobrým rozhodnutiam a vďaka odvahe uskutočniť tieto rozhodnutia. Ja by som sa v prvom rade zagratulovať pánovi primátorovi, pánovi riaditeľovi školy k tomu, že sa im podaril obrovský úspech, to, že sa im podarilo vlastne pripraviť projekty, získať peniaze a nakoniec a predovšetkým zrealizovať takúto krásnu investíciu. Je to veľmi dobré a super, že európske fondy sa darí používať takýmto spôsobom. Myslím, že to je to najlepšie, najsprávnejšie používanie peňazí z eurofondov, pretože smeruje k tomu, že naše deti budú mať lepšie prostredie, budú sa môcť učiť v krajších školách. A ja osobne môžem len závidieť, že deti v Banskej Štiavnici budú mať k dispozícii takúto krásnu školu. Môžem povedať, že bol by som veľmi rád, keby aj moje deti v Bratislave mohli chodiť do takéto krásnej školy a verím, že sa im to skôr či neskôr podarí, ale zatiaľ takúto krásnu školu žiaľ ešte nemajú. Veľká vďaka patrí všetkým zúčastneným, počnúc pánom riaditeľom Maruniakom, jeho pedagogickým kolektívom, rodičom, ktorí boli trpezliví, ale aj žiakom, ktorí pravidelne aktívne navštevujú tento výchovno-vzdelávací proces práve v základnej škole Jozefa Horáka. Veľké ďakujem patrí aj firmám, ktoré realizovali samotnú modernizáciu a rekonštrukciu. V konečnom dôsledku avšak nie v neposlednom rade by som chcel poďakovať aj pánovi štátnemu tajomníkovi Vladkovi Tvároškovi, že napriek tomu silnému návalu pracovných povinností si našiel ten čas a vyjadril tak podporu našej samospráve a dodal nám silu a istotu v tom, že aj v budúcnosti sa budeme môcť orientovať s väčšou istotou na štrukturálne fondy, na projektový manažment a na zveľaďovanie nášho mesta v spolupráci s vládou Slovenskej republiky.